Áno, dnes je nová verzia Minecraftu 1.4.2, v ktorej sú nové updaty a rôzne nové vylepšenia od nového moba až po nové itemy, ktoré si dneska prezvedieme. Takže máme tu moba, volá sa Witcher, čarodejnica. Vyzerá nejak takto, áno, ale nejde mi spavnúť, neviem z akého dôvodu. Potom tu máme Anvil, vôbec neviem, na čo to funguje, ale pravdepodobne sa v tom vylepšujú zbrane a podobné hovadinky. Ďalej tu máme kabel, wall, beacon a nové elixíry, pumpkin, carrot, potom tu máme carrot, ono, jak sa to volá po slovensky, teraz neviem. Potom tu máme potato, potom tu máme item frame a podobné hlúposti. Takže ukážeme si túto stenu. Ako môžete vidieť, dajú sa tu spavnúť zvieratá a nevedia preskočiť túto stenu, takže pravdepodobne sa toto už nebude bugovať ako minulá stena. Táto stena je veľmi užitočná pre farmu a záhradu pred mobami. Potom tu máme takéto hlavičky. Dnes si to ukážeme, no to musím nájsť. Potom tu máme takéto hlavičky zombie, head a také hlúposti. Ako môžete vidieť, vyzerá to jak obraz, dá sa to použiť ako ozdoba pre váš dom. Potom tu máme pumpkin pea, máme tu koláč. Potom tu máme toto. Toto sa využíva na prasaťa. Spavneme si jedno, spavneme si sedlo. Tak, nasadneme si na ňo. Teraz zistiť, jak sa to ovláda. A vidíte, naše prasa chodí kam my chceme. Pravdepodobne je to jedine tak užitočné na to, aby sme si prasa dali do našej farmy. To je asi všetko. Potom tu máme toto. Vôbec neviem, na čo funguje. Pravdepodobne skúsim ten dať diamond. Pravdepodobne je to na regeneráciu, resistance a na vylepšovanie mečí a podobne. Potom tu máme golden carrot. Golden carrot sa pravdepodobne je a používa sa ako je podobné ako jablko, golden jablko. Potom tu máme
ďalšie tieto hlavičky. Možno by sa tu našiel aj nový mob, ale prepáčte, budík mi zvonil. Potom tu máme tie nové hlavičky. Potom tu máme viac týchto anvilov. A to je pravdepodobne všetko. Tak ja si myslím, že tento update je veľmi užitočný. Hlavne čo sa týka tej steny, už sa tu nebude bugovať, že vám budú zvieratá vyskakovať z vašich ohrad a podobne. Potom tá výzdoba, tá nie je moc užitočná, ale dá sa využiť. Čo sa týka toho prasaťa, čo máme tam, čo môžeme na ňom jazdiť, to je podľa mňa hlúposť, ak sa nedá nejak s ním šprintovať. Potom, čo sa týka nového pestovania, pumpkin, teda nie pumpkinu, ale tohto tu, čo vidíte, mrkvy, tak to je tiež možno trošku užitočné na jedine. Neviem presne, koľko to pridáva jedla, ale určite to je užitočné. Ako ste si mohli všimnúť, aspoň si myslím, že vesnice sú opravené a nemusíme sa stretnúť s niečím takým, že vám tu vyskočí tento gravel, takto, že vám to povyskakuje všade, ten gravel, ale je to pekne zárovno všetko a nemusíte sa s tým štvať. Možno je pridané aj nové obchodovanie, ale to sa dá menej všimnúť. Takže si myslím, že pre toto video je to všetko a uvidíme sa v ďalšej časti. A nezabudnite dať odber a like. A plus máte nové video, v ktorom nové video súťaž o wow, to čo je? Počkaj, skúsim si to toto. Pravdepodobne villageri majú nejaké nové tie magoriny nad sebou, keď do nich udriete. Takže to je pre dnešné video všetko. Nezabudnite dať like, odber a podobné hlúposti. Takže ja sa s vami lúčim, uvidíme sa pri ďalších častiach